Na našej škole sme po prvýkrát organizovali Erasmus Days, už ako aktívni členovia Erasmus Plus programu, keďže sme úspešne získali akreditáciu na roky 2024 až 2029. Dopoludnia sme organizovali pre žiakov a rodičov prezentáciu našich prvých skúseností s mobilitou žiakov a učiteľov. Po prezentácii bola diskusia o všetkom, čo sa vycestovania do zahraničia týka a o všetkom, čo žiakov zaujímalo. Popoludní bola pripravená pre našich učiteľov, ale aj učiteľov z iných škôl a pozvaných hostí prezentácia na tému prevencie predčasného ukončenia povinnej školskej dochádzky. Naši traja pedagógovia sa v lete zúčastnili medzinárodného školenia v Kodani práve na túto tému prevencie predčasného ukončenia povinnej školskej dochádzky. Táto téma je v súčasnosti veľmi aktuálna, keďže presne táto problematika je ustanovená nielen v školskom zákone, ale aj súčasťou významnej reformy Ministerstva školstva v podobe katalógu podporných opatrení ako súčasť budovania inklúzie na školách.